Čaute, zdravím vás priatelia pri novom videu na kanále Peter My Drug Life. Moje meno je Peter a ja vás tu srdečne vítam všetkých mojich podporovateľov, odberateľov a fanúšikov. Dnes si spravíme trošku iné video ako obvykle, takže sa usaďte a štartujeme! Na ceste 540 človek si musí zakričať, že život má zrazu celkom iný zmysel. Na ceste 540, na ceste 511, každý tam môže niečo nájsť. Dnes to bude také trošku z kabíny video, dneska nebudeme mať zábery z jazdy. Sa rozhodol trošku pre zmenu, trošku to oživiť. Takže chcem urobiť video na tému, ktorú navrhol jeden môj fanúšik, konkrétne s nikom Stano Lapaj. Ak teda je to jeho meno, tak sa ospravedlňujem, nechcem samozrejme sa nikoho dotknúť. A on sa pýta, že aký je môj názor na prácu vodiča kamiónu, v čom vidím klady a zápory tejto práce. Takže to je dosť dobrá otázka. Si myslím, do placu, názor na túto prácu. Keďže to robím, tak mám na to kladný názor. Ja nie som z tých, že by som nejako vlastne, kade by som chodil, tady by som rozprával, že to robím a pre peniaze. Musím povedať, že ma táto práca baví. Takže to je vlastne môj taký prístup k tomu. Ja si osobne aj neviem predstaviť, že by som niečo robil vlastne len kvôli peniazom, čo by ma nejako nenaplňalo alebo nebavilo. Ja som sa preto vlastne vrátil aj za volán, pretože tá robota ma naplňa. Mal som koľko, myslím, 2 roky pauzu. Som nejazdil, keď sme prišli sem do Anglicka, tak som robil iné práce. Ak sa pýtate, aké, tak také, dá sa povedať, všeho druhu, že sme prerábali domy, to znamená, som maloval, robil stierky, obklady, kúpeľne, kuchyne som robil a takéto veci, čo ma akože tiež baví, mám k tomu vzťah. Som vlastne aj vyučený stolár, môžem prezradiť. No a potom sa vrátil za volant, sa rozhodol, že predsa len ono, tá práca je pekná, keď ste vlastne nejak na živnosť a dosť slobodná, že vás nikto nekontroluje, len ďalšia vec je tá, že doba jednoducho tvrdá a ten pravidelný príjem jednoducho je základ. A neustále sa dohadovanie a žiť v strese v tom, že či tá práca bude alebo nebude a tak ďalej, som vymenil za istotu toho, že vlastne mám príjem jednoducho, ktorý mi príde každý mesiac. A o tom to je. Teda to je aspoň z mojho pohľadu. Že máte iný názor. Samozrejme, že veľa určite aj z vás, čo pozerajú, robíte na živnosť, takže ste si sami sebe pánom. Tak ja som tiež jazdil na živnosť. Dá sa povedať, že ešte aj jazdím ako šofér. To tiež dá, ale už to teraz vlastne má končiť. Myslím tento rok. Takže uvidím. No ale aby som od toho neodbiehal. Takže som sa vrátil zase za volant. Pretože ma tá robota baví. Jednoducho a tu v Anglicku je to urobené tak, že dá sa jazdiť vlastne normálne na nejakých 8, 9, 10 hodín na tzv. Smeny alebo na šichty, ako sa ľudovo hovorí. Idete ráno do práce, večer ste doma. Alebo teda dá sa jazdiť tak, ako jazdí veľa chlapov v Európe, že vlastne sa v aute spáva. Ale zase táto práca je tu robená tak, že nikdy to nie je viacej ako tých 6 dní, že ste v robote. A potom vlastne idete domov zase na tých 36 hodín. A vlastne potom máte 5 dní a 2 dní voľna. Takže funguje to takto, nie je to také, ako sa jazdilo niekedy, že sa jazdilo, dajme tomu, ja som tak robil, že som bol mesiac preč v Belgicku a potom som bol nejaký 2 týždne doma na Slovensku, alebo že sa jazdilo, dajme tomu, Španielsko, boli 10 dní kuse preč, alebo Portugalsko. Takže ono, to je výhoda tu v Anglicku, že toto sa vlastne dá takto robiť, že je to pre každý si vyberie, čo vlastne chce, ako mu to vyhovuje. Samozrejme s tým, že tu nejaké platenie na kilometr, alebo ja neviem, od fakturácie a tak ďalej, to som sa tu s tým ešte nestretol, všade je tu hodinová mzda, kde vám jednoducho firma dá ponuku, toľko to máš na hodinu. Niektoré firmy strhajú prestávku jednu, buď 45 alebo hodinu, 45 minút alebo hodinu, aby som bol presný.
No a niektoré firmy nie, niektoré platia plné hodiny. Hovorím, je to záleží od spoločnosti, ako vlastne má nastavený ten systém. Samozrejme, niekde sa robí tak, ako ja som jazdil, že som treba jazdil nočné predaje, ako išiel som, poviem, 2,5 hodiny do Birminghamu, tam som 3 hodiny si mohol podriemať, kým ma vyložili, naložili na rampe, no a potom som išiel 3,5 hodiny naspäť a išiel som domov, to bola moja smena, takže ja som vlastne za nejakých tých 9-10 hodín odšoferoval len, dajme tomu, 5 alebo 6. Takže ja hovorím, aj veľa takých prác, samozrejme niekde zase robíte ako otrok celú noc, keď treba navážate obchody, tak si zoberiete náves, aj to som robil, idete do toho obchodu, ktorý máte vlastne, ktorý ste dostali, alebo ktorý máte vyznačený, tam vyhážete buď palety, alebo oni väčšinou používajú tzv. Klietky, zase vám naložia prázdne, alebo si naložíte, sami si naťaháte a idete naspäť na depo, tam náves vypnete a zase dokola druhý a takto vlastne celú smenu prejazdíte. Oni vás vlastne, sa vás aj spýtajú, koľko vám ešte ostáva času a potom toho už vám dajú možno niečo dlhšie, niečo kratšie a tak ďalej. Takže ono, s tým jazdením to nie je tu ako v Európe, že človek musí byť veľmi dlho preč. Naozaj dá sa jazdiť aj tak, že v ráno do práce, večer domov. To tu je, myslím, najviac rozšírené. A preto som sa vlastne aj k tejto robote vrátil zase. A baví a máte auta, musím povedať úprimne. Hovorím, keď ma to nebavil, tak to nerobím. Klady tejto roboty. To vás musí baviť. Práca vodiča, ja hovorím, nie je povolanie, ale diagnóza. A ďalší taký bonus samozrejme je to, že aj bez vysokej školy môžete šoferovať Mercedes. Ale to je samozrejme vtip. Klady sú to, že dajú sa zarobiť slušné peniaze. To si myslím asi taký najväčší ťahák. Samozrejme pre niekoho je lákadlo, že dostane auto, dá sa povedať nové alebo zánovné, vybavené. Takisto vidíte kus krajiny, keď sa jazdí, všeličo zažijete. Ono samozrejme nie sú to len pozitívne veci, sú to aj negatívne veľakrát. Takže treba pripomenúť na to. A také je to jednoducho, je to práca. Dá sa povedať, že nikto nad vami nestojí. Takisto ako aj ja dostanem jednoducho prácu a na druhý deň. Treba dnes som dostal prácu na zajtra a tým pádom sa mne nikto nestará, pokiaľ samozrejme nenastane nejaký problém. Ja neviem, že mám nejakú technickú závadu, alebo sa niečo na nákladke stane, že je nejaký problém, tak tedy musím niekam volať. Ale ináč, keď všetko funguje ako má, tak sa nikto vás nezaujíma, pretože samozrejme už v dnešnej dobe sú autá pod satelitmi, takže to má 100% firiem, si dokážem tvrdiť. Autá už vidia, kde majú, takže oni vás vidia, kde ste, kadiaľ jazdíte, ako jazdíte všetko, ako odpočívate a tak ďalej. Takže to už sa dneska nedá nejak skovávať. To boli zlaté časy, keď sa jazdilo bez satelitov, to len cez telefón. Každé ráno, ešte v jednej firme, keď som na Slovensku jazdil, kde si, som povedal a tak to bolo. A potom vlastne už nabíhali tieto prvé lastovičky, tie satelity rôzne a tie, ak to povie, trackovacie zariadenia, že vlastne na firme vidí dispečer alebo majiteľ firmy na počítači si zapne systém a vidí vlastne všetky autá, kde má a kto čo robí, či jednoducho naklada, vyklada, robí pauzu, jazdí a tak ďalej. Takže to sú také klady, toto, že vidíte niečo zaujímavé, dá sa povedať, že každý je niečo nové, pretože aj keď ja teda jazdíme, dá sa povedať, isté trasy, ale je ich veľa a vždy sa niečo nové pritrafí, to môžete vidieť aj na mojich videách. Dáte za pravdu, či už to nehody, alebo nejaká nečakaná situácia, je veľakrát vtipná. Veľakrát sa stane aj niečo také nepríjemné, ale aj to naša táto práca. No a čo by som ešte povedal také klady, čo by ma napadlo? Inak ak vás niečo napadne, kľudne môžete napísať do komentára, môžeme ešte ďalšie video urobiť, môžem urobiť diel 2. Pretože nedá sa to všetko stihnúť. Ale hovorím, tá sloboda je pre niekoho, ako aj pre mňa, ja si neviem predstaviť po 20 rokoch, tak neviem. Akože prísť niekde do fabriky a počúvať nejakého majstra, no ale prešiel som si aj tým, som vlastne po 13 rokoch, keď som prišiel sem do Anglicka, som išiel robiť do skladu. Skladník a neviem si predstaviť ten jednoducho ten iný svet, ktorý ja som bol jednoducho zvyknutý žiť, že som si zapálil, kedy som chcel, on si zastavil, kedy som chcel, robil som si pauzu v aute a teraz tam som vlastne bol 8 hodín a pauza bola presne 30 minút a keď sme raz prišli, tuším o minútu neskôr, tak už nám tam jeden pán vysvetloval, že keď akože to takto funguje, že o koľko miliárd tá spoločnosť prichádza ročne a je to jednoducho keci doslova.
Ale bohužiaľ to je tak, musíte mi dať za pravdu, vy čo pracujete v tých fabrikách jednoducho. Ja hovorím to, bohužiaľ je to smutné, ale tu v Anglicku som zažil to, že keď dali Slovákovi funkciu, tak si myslel, že drží pána Boha za nohy a to bolo no, také pekné porekadlo, že zabudol vôľ, že telaťom bol. Takže týmto by som to asi tak ukončil. Takže tým som si prešiel aj ja vlastne, že som zrazu z tej slobodo myšlienkárskej alebo z tej voľnej roboty zrazu prišiel niekam do fabriky robiť na 8 hodín a ťažko som si na to zvykal. A zvykol som si jednoducho, lebo som bol nutený, ale potom vlastne sme odtiaľ odišli a sme začali robiť iné veci, aby sme vlastne viac peniazy zarobili a tak ďalej s mojou ženou. A takisto sme potom začali jazdiť občas a potom sa už tomu vrátil natrvalo, hovorím, to už som vysvetloval, no kvôli čomu, že kvôli tomu pravidelnému príjmu a tak ďalej. A hovorím, tá sloboda je, myslím si, asi také najväčšie lákadlo. Samozrejme, aj mňa bavia autá, teším sa, už som spomínal vo videách, keď dostanem nové auto. Ja hovorím, mňa tá robota baví a keď ma to nebavilo, tak nemal by som robiť žiadnu robotu, ktorá by ma nenaplňala alebo nebavila. Áno, baví ma to aj po 20 rokoch, ešte môžem povedať. Samozrejme, keď som v 2001 vlastne som začínal s mojim bratom, tým toho zdravím. No a keď som začínal, tak som dostal po 3 mesiacoch Magnuma. To bola vlastne ešte AEčko, prvé, čo boli vlastne úplne prvé, čo vychádzali, ale samozrejme už bol starý. To bolo nejaká 91, takže 10-11 ročné auto to bolo, plus tomu takisto starý náves, ten myslím bol ešte starší a keď som to dostal, ale som začal na tom jazdiť sám, tak som bol king of the road, jednoducho nebolo nado mňa to. To si tým každý prešiel, som mal okno také zahltené haraburdami, všetkými vlajkami a ja neviem, kravinami, že som na cestu nevidel, akože ja to každý šofér si tým prejde, dneska nemám nič, dneska mám akurát tabuľky za oknom, to viete, a za tu mám Dukla Trenčín. Ale v tej dobe jednoducho to bolo tak a samozrejme dreváky a peňaženka na reťazku musela byť, to hovorím, nie si každý prejde. Takže to bola naozaj sloboda. Keď som jazdil, dá sa v úvodzovkách hlúpe Nemecko alebo tak, ale keď som išiel do Španielska potom už prvýkrát, tak to už som bol traker. Ja to nezabudnem nikdy. Hlavne na to sladké víno španielské. Ja to patrí k tomu. Ale zážitkov kopec, akože musím povedať, že naozaj aj priateľstvo vznikalo. Akože v tej dobe to hovorím, to bola super robota v tom, že sa jednoducho, keď sme aj víkend stáli, alebo stál som niekde, tak vždycky nejaké značky slovenské, české, k ním, k chlapom dohromady a už sa varilo, kecalo, nejaké pivo sa vypilo a tak. Človek zasmial koľko razy tak, že až brucho bolo zasmial, keď stretol takú partiu, naozaj niektorí borci, chlapi, hlavne z Moravy. To je ako, že keď začali rozprávať zážitky, alebo ako tie srandy, to na to rád spomína veľmi. Takže aj preto ma mi tá robota učarovala vlastne a videl som, dá sa povedať, plus minus celú Európu. Ja som nebol akurát kde Fínsko, Norsko a Bulharsko, Grécko. Ja som bol, dá sa povedať, všade. Ono sa to hovorí ináč, ale ja to nebudem v tomto videu spomínať, možno to poznáte. Takže ja naozaj veľa zážitkov a vtipných veľakrát, veľakrát aj zlých. Zle niečo prihodilo, ale na to človek zabudne, pamätá si len tie dobré. To je zase výhoda. Takže v tomto by som videl také tie hlavné klady, že tá sloboda toho, tej práce, samozrejme tá sloboda je takisto ohraničená, nemôžete si robiť čo chcete, musíte fungovať v nejakom režime, ale zase nad vami nikto nestojí. Ako vo fabrike, že dajme tomu, že idete si zapáliť a už vám niekto tam vás kritizuje, že nemôžete ísť. A ja to vidím aj tu v Anglicku, aj tí chlapi, tu čo ma nakladajú vo firmách, tak takisto 40,5 hodinová prestávka, vtedy môžu fajčiť, ináč akože neexistuje. Takže to je také, tak nejde o to fajčenie, ide o to vlastne o to, že si nemôžete si robiť. Niekto nad vami stále stojí, o tom to je. Takže pre mňa je tá sloboda ako veľmi dôležitá, čo sa týka takto v práci. Aj keď samozrejme zase na druhú stranu je to vykúpené aj tým, že aj teraz napríklad musím ostať spať v aute, pretože už ma nevyložili, je nedeľa večer, takže som preč od rodiny. No. To je zase taký zápor, ale k tomu sa dostaneme tiež. No takže, toľko k tým kladom, čo sa týka tejto práce. Počkajte, ja ešte priviem okno, aby sme tu nemali náhodou nejaký hluk, aj keď tu je teda tichučko. To vám ukážem ešte, kde stojím nakoniec, aby ste mali trošku prehľad. No a poďme k tým záporom. Tak ono určite ten najväčší zápor je to, že keď niekto jazdí medzinárodnú dopravu, tak dlho preč z domu. Pretože táto nevyhovuje si myslím každému. Keď ste, dajme tomu, 5, 6, 7 dní preč od rodiny, od známych, od kamarátov
a tak ďalej od tých vlastne, ktorých máte radi. Takže to si myslím, je ten asi jeden z tých hlavných záporov. Ďalšia vec, ktorá je taká, ktorá nie je pre každého, že ste vlastne odkázaní sám na seba. Ono už teraz síce v dnešnej dobe 21. storočie, takže veľa vecí už sa rieši trošku ináč ako kedysi a aj funguje ináč ako kedysi. To vidíte aj u mňa na kanále, na mojich videách, že napríklad tu v Anglicku alebo teda v západnej Európe pneu servisy fungujú na telefón. Tu sa žiadne rezervy, ja viem, že takto je aj v Nemecku, aj v Belgicku, ja tam keď som jazdil, tak servis, čo sa týka pneumatik na telefón, tam žiadne rezervy. Pardon. Čo teda, ja som úplný totálny zástanca, pretože nie je nič bezpečnejšie ako to, keď robíte niekde na aute alebo na návese na diaľnici defekt a to je zákon schválnosti, že vždycky je to od tej strany od cesty, takže okolo vás auta lietajú a vy tam šaškujete s kľúčom a s heverom a tak ďalej, takže to je maximálne nebezpečné. Ja som tak začínal, takže to ešte neboli dokonca v tej dobe ani tzv. Násobiče. Už dneska je to vlastne prípravok, ktorý dáte na šrob kolesový a vlastne on vám násobí tú silu a krásne to rukou nemusíte trhákom alebo čo povolíte tie matky. Akurát sa nesmie s tým teda doťahovať, pretože keby ste s tým doťahovali tie šroby, tak ich potrháte, to je taká sila. Takže ja som si nosil 1,5 metra trubku, klasickú lešenársku, tiež som sa napočúval posmeškou od chlapov, na čo mi to je a tak ďalej, ale keď som potom mal defekt, tak som dal vlastne kľúč, čo som mal trhák na túto trubku, ja som urobil z toho 2,5 metra páku, aby som tie šroby bol potrhal, takže to išlo krásne povoliť. Takže to je taká vec, že vlastne samostatnosť, to všetko musíte riešiť sám, jedine čo máte support alebo nejakú podporu, tak je vlastne cez telefón. Inak je všetko na vás, musíte sledovať cestu, aby ste niekam zle neodbočili alebo niekam sa neobchali tak, že ste spotení až na, poviem to, na zadku. Veľa vecí takých, ktoré treba riešiť, ktoré šofér musí riešiť sám. Už to je dávať pozor, je to prekotina na to, či má naftu, aby jednoducho prišiel na tú pumpu, kde tankuje, pretože každá firma má svoje nejaké spoločnosti, u ktorých tankuje, treba je to Shell, alebo je to BP, ako máme my, alebo ja neviem, je to ONO, alebo je to, ja neviem, AS24, alebo tieto všetky rôzne vlastne spoločnosti, takže tiež musí, teraz dajme tomu niekde Španielsku potrebuje naftu, tak musí si to pozrieť, no dneska už máte internet, je to super, ale my sme mali ešte staré klasické knižky, kde som si našiel, kde nejaké mesto bolo, či tam tá pumpa je, a som si našiel mapu a tak, a podľa mapy sme jazdili. Takže samostatnosť, veľká samostatnosť, takisto čo sa týka nejakej starostlivosti, sám o seba, jedlo a tak ďalej. Nikto vám nič nechystá na podnose, tu máš na jedca, ako ste možno zvyknutí doma, že vám žena urobí nejaký večer, obed a tak ďalej. Všetko je tu na tom šoférovi. Takisto osobná hygiena a tak ďalej, musí sa vieť sám sa postarať, ako ja sa koľkokrát umývam pod kanistrom, lebo stojím tak, že nie je ani pumpa, ani nejaké, ja neviem, nejaká sociálka niekde blízko, tak kanistra jedem. To ste videli, takže ono, naozaj človek musí byť samostatný pri tejto práci. Takisto musí vedieť riešiť problémy rôzne, či už je to ten defekt, alebo keď, ako ja som ťahal dlhé roky plaktový náves, takže riešiť náklad, rozloženie nákladu, zabezpečenie, to znamená gurtne. Teraz, ja som, keď som jazdil aj do Poľska, tam zase bol problém, že na zadnú os ťahača mohlo ísť maximálne 10 tón, to už neplatí, tak za to, aby to človek neprešvihol a on sa tak hovorí, že za všetko môže šofér, ale je to tak, je to bohužiaľ pravda. Jednoducho, vy ste prvý na rane, ktorý je vlastne zdžubaný, keď sa niečo stane, jednoducho všetko je vaša zodpovednosť. Policajta nezaujíma, že vy ste boli nejakom, ja neviem, pod tlakom alebo v strese a že ste prešvihli, ja neviem, o 10 minút jazdu, urobili ste 4:40, alebo že ste nemali zaparkovať, trafiť jednoducho hlupák a policajta a dá vás do pokutu. Normálne, keď je takto pochopí, vie, aká je situácia v dnešnej dobe, takisto extra v Nemecku, kde je tie parkoviska naozaj, 5 hodín, 6 hodín večera, už nemáte zaparkovať. Ale to nikomu nezaujíma, jednoducho vy ten AETR musíte dodržovať, takže šofér musí byť jednoducho fakt všeumelec, to je, musíte byť veľmi samostatný, nemôžete spoliehať na to, že treba, že nemôžete niečo nájsť a že vy zavoláte na firmu a poviete im, ja to nemôžem nájsť, no oni vám povedia čo, no ako ti máme pomôcť, adresu máš a musíš tam nejako trafiť, to je, ja som bol teda aspoň tak učený, aby som bol samostatný v tomto, aby som sa vedel zorientovať, vedel čítať mapu, čo bol základ. A vedel si poradiť na cestách, to naozaj je veľa takých trikov, figlov rôznych, čo chlapi akože medzi sebou si predávali.
pri rôznych situáciách, aj vlastne dneska je to dobré, že sú rôzne tie fóra aj na internete, kde sa predávajú rady, dá sa tam vlastne nájsť, kde sa dá stať, v hociakej krajine, ako tam funguje mýtny systém a tak ďalej. Všetky je to cenné rady vlastne, ktoré vám uľahčia život. Takže tá samostatnosť je jedna z takých, nie že záporných vecí, ale musí byť človek na to pripravený. Nemôže čakať to, že ja pôjdem na kamión a keď si nebudem vedieť rady, tak niekto mi poradí. Však áno, ja hovorím, není hanba sa ísť opýtať. Hanba je sa neopýtať a vyviezť nejakú kravinu. Ja tiež som, aj teraz sa opýtam, keď niekoho vidím niekde, tak sa spýtam, neviem, čo jasné, ako to funguje, mi povie a tak ďalej. Takže veľká samostatnosť sa vyžaduje, to je taký zápor, ne? Myslím si, že to nie je pre každého. A samozrejme tá odluka z domu, musíte s tým rátať, že budete vlastne týždeň na cestách, alebo možno niekedy aj viac, 10 dní, alebo keď sa jazdí turnusovo, tak ste mesiac preč, potom ste týždeň doma, alebo 3 týždne a týždeň doma, to je rôzne. Takže musíte byť samostatný. No, samozrejme, to vyvažuje ten zárob, už dajú sa zarobiť peniaze, dneska už vlastne nie je problém sa ísť zamestnať už do Nemecka alebo hocikam, keď viete jakž takž nejaký jazyk, či anglicky alebo nemecky, takže nie je problém si nájsť naozaj dobre platenú prácu a to vyvažuje, ale tie firmy samozrejme chcú šoférov, ktorí sú samostatní a ktorí jednoducho im každý deň nevolajú, že má takýto problém a stúpiť tam hlúposti. Takže to je také, by som nazval ako taký ten zápor, že aby bol človek na to pripravený, aby nečakal naozaj to, že niekto bude stále za ručičku vodiť, keď akože pôjde jazdiť. To v dnešnej dobe tak nefunguje, jednoducho tu máš auto, tu máš robotu a staraj sa a potrebujeme, aby si tam bol vtedy a vtedy. Takže to si myslím, že taký zápor. A samozrejme, ale bohužiaľ, taký zápor toho, že tá profesia už nie je na takom stupni ako kedysi, že šofér tiráku, to bol pán, akože ja nemám rád takéto reči, pretože ja keď vidím po niektorých tých mojich kolegov, tak mi to príde také absurdné, že oni by chceli byť nejakí páni, ale jednoducho týždeň nevidí sprchu, alebo ja neviem, sa človek na neho pozrie, tak by mu dal najradšej 2 eurá, ako žobrákovi, tak vypadá, špinavý, mastné oblečenie a tak ďalej, neviem to rozvádzať. Takže je to o tom, naozaj ten šofér za všetko môže, za všetko. Tak je v každý oči aj braný a samostatnou kapitolou je to jazdenie vlastne, že sa čudujú chlapi, že ľudia ich nemajú radi a neviem čo, ale keď to vidím na tých cestách, sa správajú po niektorí, akože, tak čo k tomu dodať, no, to je, ono v oči aj verejnosti, samozrejme každý hovorí bez kamionov, by si nekúpil to alebo tamto, áno, je to pravda, ale ja chápem, že tie naše firmy, v tej východnej Európe ešte žijú v časoch hlbokého bolševizmu a oni by najradšej, keby šofér ešte si aj naftu platil sám do tých kamionov, to by boli tedy možno spokojní, alebo keby im platil vstupné za to, že chodí do práce. A to, že čo aj počúvam niekedy, tak nad tým sa človeku hrozno zastavuje. Akože prvé, čo od vás chcú, je nejaké poistenie zodpovednosti či čo, či poistka na blbosti, ak to volá, ako to je úplne smiešné a absurdné. Jednoducho do mňa to nikto tu nikdy nepýtal. A tiež sa mi stane, že niečo odrem niekde, alebo čo oškrem, to nič nerobíš, nepokazí preboha. Samozrejme, druhá vec je to, keď máte takýto problém každý tretí deň, že niečo niekde rozbijete. Ale akože u nás jednoducho firmy v Čechách a Slovensku sú tak naučené o to. To ja neuznávam. Absolútne. Ale ja si myslím, že ten najväčší zápor v tejto práci je ten čas, vlastne, ktorý strávite v tej robote a bohužiaľ, u nás tie zárobky, keď si to prerátate tie hodiny, ktoré ste v práci, tak vám vyjde úplne smiešná cifra. To zistíte, že aj upratovačka niekde, ja neviem, v obchode má vlastne priemerne viac na hodinu, ako máte vy. Keď si všetky tie hodiny vydelíte, tak tým zárobkom. Ale to je chyba systému, bohužiaľ. To je o tom, že potom každý sa snaží robiť tú čiernu ekonomiku, to je hlavne v tej východnej Európe. A potom vy, keď dostanete marotva, dostanete fakt smiešnú marotku, dostanete, pretože vám firma dáva malý základ, väčšinou vám dáva peniaze bokom, buď cashom, alebo do diet vám to pchá. Takže potom sa šoféri čudujú, že si nemôžu ani doslova dovoliť dostať chorý, pretože vlastne by zruinovali tým vlastnú rodinu. Ale nebudem taký negatívny. Toto sú myslím také dve negatíva toho, že ten čas a byť samostatný veľmi, a ani by som nepovedal, že negatívum, to je také, aby s tým človek rátal vlastne, že ten zápor taký je v tom, že zodpovednosť a samostatnosť. Pretože naozaj, keď ste vy niekde, ja neviem, 2000 km od firmy, tak ťažko vám tam niekto príde ukázať, že kam máte ísť, musíte na to prísť sám a musíte jednoducho to sami vyriešiť.
Jasné, keď sa vám auto pokazí, v dnešnej dobe už má každá firma nové auta, dá sa povedať 99%, tak keď sa niečo stane s autom, tak oni vám servis pošlú, ten si vás nájde. Oni im dajú vlastne pozíciu, kde stojíte a servis príde pekne za vami. Ale keď niečo hľadáte, že nemôžete nájsť, tak treba ísť a otvoriť ústa, ja hovorím. Nikto vás nosa neohryzne. Keď aj neviete jazyk, treba zobrať CMR-ku alebo dodací list, ukázať adresu, toto hľadám a keď mu nerozumiete, tak otočí na druhú stranu a tu mi namaluj cestu. Ja som tak robil bežne a len smiali koľko razy na výkladke na druhej strane CMR-ky, také mapy pokreslené. Tak čo? Ale trafil som vždy. Alebo ak sa hovorí, keď to nenájdem, tak sa vrátim domov. Ale hovorím, nie je to práca pre každého, naozaj vás to musí baviť, musí vás to nejako chytiť a o tom to je. Ja takisto neviem predstaviť, že by som išiel robiť, ja neviem, niekam, kde mi ponúkali peniaze a robiť to len pre tie prachy. Asi by som to dlho nevydržal. Musí ma tá práca naplňať. Dáme si jednu cigošku. No samozrejme, ona akože je, vidíte len to pozlátko, že aké má auto a neviem, silné, dneska už nie je problém, veľa firiem má 500 alebo ešte hore silné mašiny a určite zarába veľa peňazí. Hovorím, keď chcete zarábať veľa peňazí, treba ísť na západné jazdy, pretože u nás je to bieda. Bohužiaľ, hovorím to nerád, ale je to tak. Pretože na ten čas, čo strávia tí vodiči v tej práci, na tie hodiny, keby ja tak robím, tak neviem si predstaviť tú výplatu. Takže to je o tom. Je to komplikované, on sa teraz už vlastne aj vyvažuje tým, že všetko, čo bolo schopné, tak ušlo na západ. Ja takisto mám kamaráta v Nemecku, jazdí nad rozmermi, ja zdravím, čau Peťo. Ten tiež a hovorí, že by sa už na Slovensku nevrátil robiť. A že to sa nedá porovnať. To som s ním akorát včera volal, išiel z Norska, viezol nad rozmer do Norska nejakú tú, bože, jak sa to povie, technológiu do nejakej fabriky na spracovanie rýb. Naspäť viezol starého mana, mi ukazoval fotku. Do Afriky to išlo, to viezol do Hamburgu, tam víkendoval zrovna. To mal takú spátečku a sa pýtal, či bol sneh, že nebol sneh už v Norsku, že chvála Bohu, že mal 8 reťazí, ale že nenadzoval ani jednu. Taká perlička. A máme ďalších kamarátov, čo jazdia tiež v Nemecku, robia. Aj tu je kopec chlapov v Anglii, čo podľa vidím aj na internete, Čechov aj Slovákov tu jazdí. Ono dosť veľa aj odišlo vlastne teraz, jak bol Brexit, ale stále je tu kopec chlapov. Aj sem tam na ceste stretnem Slováka alebo Čecha. Vidím, že má tabuľku. Minule videl tiež nejaký Michal. Chvíľu pokecali. Takže ak chcete ísť jazdiť, treba sa na to pripraviť, že budete dlho z domu preč. A jednoducho všetko bude na vás. Od zabezpečenia nákladu, po dodržanie bezpečnostných prestáviek a tak ďalej. Po nájdenie miesta na parkovanie až po neviem čo. Zodpovednosť za mýto, všetko je na vás, na vašich pleciach. Takže treba si to rozmyslieť, ale hovorím, keď to niekoho chytí, tak nevidí v tom žiadne prekážky. Takže ja hovorím, robím túto robotu 20 rokov a začínal som ešte v dobách stredoveku, kde ešte boli hranice, aj medzi Českom a Slovenskom. Takisto do Nemecka boli hranice, kde sa robili colné formality. Letí lietadlo, ja stojím vedľa Heathrow. Takže raz nebudem hovoriť, aby to prešlo. A hovorím, tam sme boli naozaj odkázaní sami na seba. Tam nerozdiel, že nejaký servis na defekt, alebo čo, všetko sme vláčili do sebou rezervy a sa menilo na ceste. A takisto aj čo sa týkalo nejakých technických závad malých, všetko sa riešilo svojpomocne. Takže to už v dnešnej dobe je úplne neuveriteľné, keď to niekomu rozprávam. Dneska je tá doba trošku inde. A tak sa jazdilo, začínalo sa a samozrejme tiež neboli vtedy GPS, neboli laptopy dostupné nejako, že papierové mapy a ideme. Ja som mal mapy každého štátu, čo som jazdil a sem tam som si kúpil aj, keď som niekde jazdil často, alebo teda do tej oblasti, tak aj mesta. Dajme tomu Kolín nad Rýnom, alebo takéto veľké mesto, tak tam už tá mapa sa šikla. No a teraz ste išli a ste museli sledovať aj cestu, aj mapu a tak. A dneska vás navigácia vedie, vám ešte aj hovorí hlasom, že budete odbočovať za 100 metrov, 200 a tak ďalej. Ale bavila ma tá robota, chytilo ma to a nebanujem. Takže ja nikoho neodrádzam, kto chcete, jazdite, skúste si to a uvidíte. Ja viem, že je to veľa peňazí,
ten vodičák a tie psychotesty, čo to chcú, tie blbosti na Slovensku, pretože tu v Anglicku sú psychotesty nie sú. A ten to, CPCčko, no vlastne to volá, bože, karta vodiča, KVKčko, kvalifikačná karta vodiča. No a je to veľa peňazí, ale keď to niekto chce robiť, nech skúsi a uvidí. Ani iné povolenie nie sú pre každého. Ja tiež by som napríklad nevedel si predstaviť robiť opatrovateľa alebo zdravotného brata. Absolútne nemám k tomu žiadny vzťah, takže aj keby tam boli neviem aké peniaze, ja by som to jednoducho robiť nedokázal, lebo ma to nebaví tá robota. Nemám k tomu žiadny vzťah. Ale bavíme sa o tých kladoch, pre mňa jednoducho bolo to úžasné. Ja som vyrazil z Polska, sme vozili do Portugalska motory do fabriky, do Opla a bol som najmä tomu víkend pri mori, v Portugalsku, pri Atlantiku, pri oceáne. Alebo som jazdil dole do Alicante a išiel som kusisko cesty vedľa Stredozemného mora, takže ja takéto krásne zažitky mám. Alebo som videl most Milau, čo je vlastne najvyšší v Európe. Rôzne veci. Kopec ľudí som postretal, dobrých, zaujímavých. Hovorím, to je... V tom je to čaro tej roboty. Takže toľko k tomuto, k tej tematike. No dúfam, že som ti stano odpovedal na to a ak nie, tak kľudne aj vy ostatní napíšte do komentárov ešte nejaké vaše postrehy a môžeme urobiť aj druhý diel, ako som povedal, takže nie je v tom žiadny problém, ja mám času dosť. Ale ja hovorím sa za seba, táto práca veľmi baví a myslím si, že to budem robiť asi až do dôchodku. Teda ak nevyhrám na športke, tak držte palce. Ale zase prídete o videa, takže asi nedržte. Veľa vecí pekných som pozažíval naozaj. Takže môžeme si potom urobiť aj taký špeciál o krajinách, kde som jazdil. Môžem vám porozprávať nejaké zážitky. Samozrejme publikovateľné. Ale príbehov je strašne veľa. No dobre, priatelia moji, tak ja si myslím, že stačilo sentimentu. Dúfam, že som zodpovedal teda, čo ste chceli vedieť. Aj ty, Stano. Aj ťa zdravím. Ešte chcem pozdraviť všetkých mojich odberateľov na koniec videa. Veľmi, veľmi si to vážim, vašu podporu. A ak sa niekto rozhodne pozrieť tohto videa, dať takisto odber, tak veľmi pekne za to ďakujem. To ste úžasní ľudia. A jednoducho mňa to naozaj veľmi baví, keď vidím, že to má odozvu. A stále nám to rastie a je tam veľa komentárov, čo teda je úplne úžasné. To ma naozaj veľmi naplňa a poháňa dopredu, keď vidím tie reakcie. A hovorím, ďakujem za to ešte raz veľmi pekne. Takže držte sa, dávajte si na seba pozor. Prajem vám šťastný návrat domov z každej vašej cesty, ktorú absolvujete, či už to je len do práce, alebo jazdíte nejako aj vy, nejakým spôsobom. No, pevné zdravie a teším sa s vami a na vás pri ďalších videách. Tak sa majte pekne, zdraví vás Peter z kanálu My Drag Life. Čaute. Tak veľa iných cest.